Rozprával, ešte na jeden, jari po turistike. Jeden, je skeptická. Jeden pán cestoval v lietadle so slečnou mladou pani, ktorá celý čas veľmi zaujato študovala nejaké podklady. Tak už po hodine sa jej spýtala, čo študuje. A pani povedala, mám tu taký zaujímavý prieskum, že sa robil výskum presne o dispozíciách pánov, že kto je na tom najlepšie, pokiaľ ide o dĺžku a pokiaľ ide o priemer. A povedal, áno, no tak povedzte mi, jak to je. Tak pokiaľ ide o dĺžku, tak najlepšie sú na tom Indiáni. A pokiaľ ide o priemer, tak najlepšie sú na tom Poliaci. A on povedal, a keď už takto spolu hovoríme, dovolte, aby som sa predstavil. Som Orlie Pierko Kovalsky.